traumy neliečime, my ich opúšťame. My totiž to nevieme tú traumu úplne vyliečiť, alebo ten vzorec. Keď je niečo uložené v tej pamäti, tak to odtiaľ nedostaneš preč. Tvojou úlohou je sa iba napájať na vyšší typ myšlienok, aby sa ti nespojili s týmito nižšími. Niekto mi povie, že našťastie toto už mám za sebou, túto traumu. A ja si tak otočím, že poviem mu to, alebo mu to nepoviem. Vtedy len si prajem, že nech nedostane šupu za ďalším rohom. Lebo keď dostaneš, že uvedomíš si, že si sa toho nezbavil, tak padáš do obrovské frustrácie a máš pocit, že to bola nevydarená práca s tým terapeutom. Alebo že niečo sa nepodarilo, čiže zbav sa tohto, že je niečo vyriešené, nie je vyriešené. Jediné, o čo sa hrá, kam si napojený. Či keď si napojený na vyšší typ uvažovania a sťahovania myšlienok, ten vzorec sa ti naozaj neprejaví. Čiže ty sa ho nevieš zbaviť, ale vieš ho opustiť. On tam síce bude, ale ty sa už na ňo nenapájaš. Takže nehrajme sa tu na to, že ja už mám všetko urobené, ja už mám vyčistené. Nemáš nič, je tam všetko a buď rád, že tam všetko je, lebo to je tá múdrosť. Len sa nesmieš dostávať na nízku frekvenciu, lebo bohužiaľ sa stane to, že z tej pamäte si to vyťahneš, lebo ty si šéf, ty to riadiš.